A čo kozorozci, ako sa tomuto znameniu bude dariť v roku 2025? Sú to narodení, ktoré majú svoje slnko postavené v znamení kozorozca a narodili sa v úseku od 22.12. do 21. Oni mali veľmi zaujímavé energie v roku 2024. Rok, ktorý majú za sebou, mohli čerpať veľkú podporu a pomoc. V predchádzajúcom roku 2024 mali na svojich stupňoch ešte planetu Pluto. A Pluto predstavuje handicap alebo záťaž, na ktorý bol kozorožec už vlastne svojím spôsobom aj zvyknutý. Od roku 2029 bolo Pluto v tomto znamení a na konci roka 2024 Pluto toto znamenie definitívne opustilo. Podľa toho, ako je toto znamenie nastavené, mohlo vnímať tento čas ako odštartovanie novej éry. Ale časté je, že kozorožec prežíva niečo také ako posttraumatický stres a takú šokovú terapiu. Kozorožec mohol byť trošku prekvapený touto zmenou a možno sa aj obával svojej budúcnosti. Oba prejavy sú možné. Rok 2025 bude podobná energia ako v roku 2024. No v roku 2025 mu už končí také oddychové obdobie a už sa musí viac pripraviť na nové podmienky a zistiť, ktoré méty a ktoré ciele by chcel uskutočniť v tomto roku alebo aj v alebo aj v nasledujúcich rokoch. O každej planéte nájdete podrobnejšie popísané vplyvy v článku na Patreone. V tomto videu vám trošku viac rozoberiem planetu Saturn a planetu Jupiter. Ostatné planéty majú tiež určitý dopad, ale je to trošku rozdiel, ak ste narodili na začiatku znamenia alebo na konci. Čo sa týka Saturnu, tak táto planéta je väčšiu časť roka v znamení Rýb a na toto znamenie teda vytvorený sextil. Je to slabší podporný aspekt a prináša pre kozorozca podporu, preto môže ísť stabilne za svojimi cieľmi. Najlepšie túto energiu vedia uchopiť narodení od 3.1. do 21. Ich postup môže byť ešte viac výraznejší, ak využijú túto energiu. Planéta Jupiter, táto planéta je prvých 6 mesiacov roka 2025 v znamení blížencov a preto nevytvára na kozorozca žiaden hlavný aspekt. A kozorožec nevie využiť energiu planéty Jupiter. Od 10.6. je však Jupiter v znamení Raka a toto postavenie vytvára opozíciu na Slnko narodených v znamení kozorozca. Jupiter ako planéta šťastia a expanzie odkrýva kozorozcovi nejaké nové úžasné možnosti. Môže ho to nadchnúť, ale taktiež si môže vyčítať, prečo už tieto možnosti nevyužil skôr. Tento čas môže byť pre neho trošku rozporuplný, pretože Jupiter je v opozícii. Je tam určitá miera preháňania a preceňovania vlastných síl. Musí si vyberať úlohy a ciele podľa vlastných preferencií a nastavení, pretože nie všetko, čo sa mu bude v druhom polroku ponúkať, bude mať naozaj aj šancu na úspech. Mal by si nechať poradiť. V článku na Patreone nájdete aj fázy mesiaca, ktoré fázy sú pre toto znamenie dôležité a čo môže čakať v týchto obdobiach. Ak si však prajete, môžem vám spraviť aj osobný ročný horoskop, pretože každý človek má svoje individuálne nastavenie, ktoré je možné prečítať práve v horoskope. Ak vás takéto videá bavia a páčia sa vám, tak ma naďalej sledujte.